Oficiálne vás vítam na našom dni údržby u nás v Dexise Slovakia. My sme si pre vás prichystali takúto úvodnú aktivitu, identifikovať poškodené ložisko alebo odhadnúť, že ktoré ložisko je možno v horšom stave. Vykonávame aj povinné periodické kontroly, ktoré vyplývajú zo zákona, že všetky tie veci sa musia minimálne raz za 12 mesiacov kontrolovať. Před tím čištěním my vždycky říkáme, aspoň na to místo, kde vlastně probíhá to lepení, že by se měl použít čistič opravdu takovej na lepidla, který my teda nejvíc propagujeme, ten náš 7063. Safety Box je služba, ktorú ponúkame už vyše 10 rokov na slovenskom trhu. Máme automaty po celom Slovensku od Skalice až po Michalovce a je to služba pomocou výdajných automatov, s ktorou sa snažíme odbremeňovať našich zákazníkov od výdaju a evidencie spotrebného materiálu.